Takže čaute ľudia, zdravím vás Pek-TV a dneska som si pre vás pripravil tutoriál, ako dať hudbu do GTA 5. Môžeme ísť na to. Takže dáme tento počítač, dokumenty a hľadáme Rockstar Games. Dáme GTA 5 a User Music. Na to kliknete a tu vložíte takú hudbu, no tak ja si idem dať takú hudbu. Napríklad dáme toto. Dokumenty. Dobre, vložíme. Vložila, dobre. Už tam je. Teraz vypneme. Zapneme hru GTA 5. Dobre, sme tu, takže nasadíme do takého auta, takže to je jedno akého. Ja si napríklad sadím do tohoto. No, vyp túto zabije. No. Pustíme to a dáme self radio a tam máte píše, že vlastný radio. No a tam má vlastnú hudbu. Takže, ak sa vám videjko páčilo, zanechajte like, ak sa vám zanechajte like alebo odber, ak sa vám nepáčilo, zanechajte dislike. Čaute.